Milé deti, vzácne obeta rodičia, bratia a sestry, je prvá adventná nedela, sme v kostole kráľovnej pokoja. Teším sa za uplynulé týždne, ste milé deti napísali mnoho odpovedí, všetky boli správne, keď som vám dal úlohy týkajúce sa svätého písma. Dnes vám chcem ukázať sväté písmo, ktoré máme v kostole. Toto je Evangeliár. Je to pre nás sveta kniha. Je aj krásne zdobená. Na obale Evangeliára, ktorý máme pri Sv. Omši v kostole, je obraz zmrtvý stáleho pána Ježiša. A vo vnútri máme texty Sv. písma. Na rozdiel od Sv. písma, ktoré máte doma, kde sú príbehy za radom jednotlivé kapitoly, my už máme vybraný úsek. Napríklad na dnešnú prvú adventnú nedelu máme vybraný úryvok zo Svetého Evanjelia podľa Marka. Pri Svätomši v kostole, pri čítaní, vy to už viete, milé deti, vždy začíname čítanie tak, že kniaz si urobí najprv krížik na Svetom písme, potom na čele, na perách a na srdci. Aj my ostatní tak máme urobiť. Robte to vždy pozorne a s láskou. A tento symbol znamená to, že slova Svetého písma majú sa dotknúť a preniknúť do našej mysle, do našich slov a do nášho srdca. Potom kniaz prečíta úrievok zo Svetého písma a vždy na záver povie slova, počuli sme slovo pánovo. A na znak úcty k Božiemu slovu, ktoré prečítame, knihu Svetého písma poboskáme. Jednoduchým gestom. Potom knihu Svetého písma nechám otvorenú, alebo za nasleduje výklad toho, čo sme počuli. Sveté písmo je pre nás svetá vec. A chcel by som, aby ste aj vy doma mali úctu voči knihe Svetého písma. Majte ju na čestnom mieste, dbajte o ňu. Aj úcta... Kniha knihe ako k takej je vyjadrením našej úcty k pánu Ježišovi, k jeho slovu, k zapísanému. Mám pre vás dve otázky dnes. Tá prvá je, čo okrem knihy svätého písma si kniaz úcti boskom počas svätej omše? To je prvá otázka. A druhá otázka, Napíšte mi nejaký váš obľúbený príbeh zo Svetého písma. Hoci aký. Môže byť z Nového zákona, z Evangelia, ale môže byť aj starozákonný. Teším sa na vaše odpovede, ktoré mi napíšete. Dnes po Svetomši je už kostol prázdny, ale veľmi sa teším na živé stretnutie s vami. Lebo Božie slovo počúvať v spoločenstve je vždy požehnanie. Môžeme, máme ho čítať aj sami. Ale pri spoločnom stretnutí ono krásne zaznieva. Buďte dobrí, žite podľa Božieho slova. Teším sa na stretnutie.